Také veci, že na ktoré som prišiel, čo na ktoré vlastne prišli akože ľudia, ktorí sú múdrejší než ja, a ja som si iba nejak že načítal a podobné veci. A ako povedal môj obľúbený vynálezca Aikida, okrem tej slavnej hlášky o pohonkávaniu si, a že ja strašne mám rád, keď sú takí tí mudrlanti o tých značkách, ktorí hovoria, že čo by značky mali robiť a podobné veci, kým nemajú nejaké akože grafy na to. A ja tam tie grafy mám a ešte mám aj citát od šedivého pána v okuliároch, čo takže to musí byť pravda. A on je Martin Neumayer a on napísal strašne veľa dobrých knížek. Jedna z nich sa volá Brand Gap. A keď sa chceme baviť o tom, že budovanie značky alebo brandu v digitále, tak akože čo je to tá značka? Keď si dáte do Google, že čo je to značka a definície, tak príjete na to, že sú tých desiatky tisíc. Ale podľa mňa toto je jedna z takých tých, že veľmi dobrých kvôli dvoch veciam. Je to o tom, že značka je to, čo si ľudia myslia o vašom, aký vnútorný pocit o vašom produkte, službe alebo organizácii. Prečo je táto definícia dobrá? Lebo je o tom, že ľudia si to myslia, nie že čo vy hovoríte, ale tí druhí, čo si myslia. A potom sú to, že pocity, vnútorné pocity, ktoré oni cítia o vašej organizácii, produkte, službe. Potom ešte tu máme nejakého Indas cigaretu, aby to bolo ešte že viacej globálne a tým pádom skutočná pravda. Ten hovorí o tom, že to je sumár všetkých skúseností, ktoré ľudia majú s vašim produktom, s vašou firmou, s vašimi zamestnancami. Že to je vlastne tá značka. Naša značka je úplne jedno, že ako máte super digitálnu komunikáciu, keď máte na prd produkt, ktorý sere ľudí, ktorý ľudia sú nasraní, lebo nesplnil očakávanie a podobné veci. Takže asi, že to je značka, alebo ako ja vnímam značku a prečo vlastne my všetci sa snažíme o budovanie tých značiek. A to niek strašne vrzga hentam, ja idem sem. Jasné, no sú to peniaze. Keď máte dobrú značku, tak ľudia sú nielenže ochotní platiť viacej za vaše produkty, za vaše služby, ale ešte ju aj radi automaticky preferujú. Aha, mám dobré tenisky, mám tenisky Nike, som s nimi spokojný, asi si kúpim aj tričko, keď ho budú vyrábať a podobné veci. Takže áno, že reklama, marketing, jasné, že prachy. A tu sú nejaké akože čísla, že o koľko. No a ja som strašne rád, že Robert začal hovoriť tak, ako začal hovoriť druhý termodynamický zákon, to zajebal jak pán. Ja tu mám niečo tiež, že podobné, že vlastne, že čo priniesla tá digitálna éra, alebo že čo vlastne sa zmenilo. A z môjho uhla pohľadu, že toto je to, čo to spravilo, že s nami, akože s ľuďmi, spotrebiteľmi, že máme viac deviceov, ktoré sú rýchlejšie, menšie, robia lepšie fotky, máme rýchlejší net, je viacej sociálnych sietí a tak ďalej. Ale že čo to vlastne spravilo so značkami? Áno, to je iba to, že vlastne tá digitalizácia a digitálna éra priniesla viacej touchpointov, kedy značky môžu prichádzať do kontaktu s tými zákazníkmi, či stávajúcimi, potenciálnymi, proste s ľuďmi obecne. To znamená, že toto sú nejaké akože také tie tri fázy, že pred nákupom, nákup a po nákupe a tých touchpointov, ktoré značky musia riešiť, ovládať ich, pripravovať na to ten content, message, posolstva, plánovať média je zrazu, že oveľa viacej. A to je asi tá základná vec, podľa mňa, že ktorú priniesla tá digitálna éra. A teraz je tu, že, a ktoré sú vlastne tie relevantné? Keď ja ako bežný človek zrazu chcem s tou značkou mať nejaké emočné puto, emočný bonding, toto je strašne dobrý graf od Wavemakers, ktorý oni vyslovene sa išli, že kanál po kanáli a pýtali sa ľudí, ktorý kanál je ten, ktorý buduje vaše emočné puto so značkou najintenzívnejšie a najlepšie. Samozrejme, že vyhrali tu brandové apky a podobné veci, lebo vtedy je to tam, ten kontakt je najintenzívnejší. Predstavte si, že máte banku, ktorá má naprd internet banking vo vašom mobile. No je úplne jedno, ako má televíznu reklamu, ale keď vám nefunguje tá brandová ich apka, tak proste ten vzťah je automaticky že zlý. A keď pôjdeme ďalej po tom liste, prídeme na to, že ten online alebo tie digitálne kanály a tie digitálne touchpointy sa tam umiestňujú celku vysoko. Hneď tam je nejaký že social, potom sú tam e-mailingy, potom je tam search, website a tak ďalej a tak ďalej. Takže akoby, že tie touchpointy relevantné v tom online sú a sú to také tie own media alebo own channels. A potom ešte ďalšia taká rečnícka otázka, že ako to vlastne funguje
A toto je taká jedna moja obľúbená metodológia, vlastne na ktorú prišli bystré hlavy z McKinsey, tí konzultanti, keď zisťovali vlastne, že ako prebieha vlastne zákaznícke rozhodovanie a do akej roli, čo tie značky vlastne môžu robiť. Na začiatku The Funnel Metaphor, to bolo ešte vlastne pred tou digitálnou érou, hypotetická situácia, chcem jogurt, tak idem zvažovať, že aké sú tie jogurty, potom si vyberiem nejaký užší okruh jogurtov, spravím nejaký finálny výber a kúpim si to a tam celé moje nákupné rozhodovanie na tému jogurty akože končilo. Ale čo spravila tá digitálna éra alebo tá digitalizácia to celého s tými touchpointami, je, že tí ľudia sa to rozhodujú trošku inak a tie značky majú nové možnosti vďaka tým touchpointom, čo bol ten slide šialený predtým. A teraz je to tak, že ja som chcem teda ten jogurt, začnem zvažovať tie značky. V týchto fázach, povedzme v tom evaluujete, už premýšľam aj nad nielen minulou kúpou, ale aj na tom, čo som videl na Facebooku, čo mi hovorili kolegovia v práci a tak ďalej, ktorý mi chutil, nechutil. Teraz si to kúpim a teraz už mám ten produkt a už som v tej fáze, že si ho vychutnávam a riešim, splnil moje očakávania, chutí mi, nechutí mi a tak ďalej a tak ďalej. A keď splnil moje očakávania, povedzme, že som v tejto fáze a teraz napríklad dostanem kupón na ďalšiu zľavu, stanem sa ich fanúšikmi na Facebooku a tak ďalej, tak tá značka ma vie nejakým spôsobom zalúpovať a na budúce, keď si budem chcieť kúpiť nejaký ďalší jogurt, už nepôjdem celou tou mašinériou okolo, ale už pôjdem len túto loyalty loop. A to je vlastne ultimátny cieľ značiek, alebo by mal byť ultimátny cieľ značiek a budovania tých značiek je spraviť ten loyalty loop a zalúpovať tých ľudí tak, aby na budúce už možnosť prvého výberu, napríklad pri tých jogurtoch, bola tá značka, ktorú som si kúpil. Jaj, Kriste, pane. No, a teraz už pôjdem konečne po konkrétnych prípadoch, takže snáď to bude akože záživnejšie a už tu nebudem musieť len takto hovoriť. No, prvý prípad, ktorý je vlastne na začiatku toho consideration, a teraz ho mám tu a potom prídete na to, že vlastne už môže byť aj tu, sú emócie. A emócie sú obecne akože veľmi silná vec. Viac ako 92-93% nákupných rozhodnutí sú akože low involvement, to znamená, že moc na nimi nepremýšľame. To znamená, že tie emócie sú tam akože ten najväčší akože driver toho, kde si nakúpim a podobné veci. A keď teraz pôjde zvuk, tak ja vám pustím jednu reklamu od John Lewis. John Lewis je taký nákupný reťazec alebo nákupný dom v Británii. A oni sú veľmi známi svojimi vianočnými spotmi. Aha, hej, toto nepozeráte, počkajte. To sa stala nejaká chyba, ale mne sa to hneď nezdalo. My sme testovali zvuk, tak ono to nešlo od začiatku, tá reklama. Toto je druhá polka. To sa nechápem. Počkaj. No a teraz to už nebude také moc emočné, lebo... No. Sorry, no. Či je toto isté?
Jaj, tak iba ja som pomotaný, sorry. Sorry. No, sorry za ten fail, ja som fakt myslel, že to nejde tak, ako to má ísť. A ja vám dám veľmi jednoduchú otázku, že kebyže toto je ich vianočná kampaň, ktorá išla v telke, ktorá išla v online, samozrejme, že je to krásny spot, takže sa toho chytili aj médiá. Išli by ste na základe tejto reklamy akože do toho konkrétneho nákupného centra a kúpili by ste si tam niečo? Áno? Nie. Nie? Ruky hore, kto áno? Čo to je? No, menšia polka. No, John Lewis toto robí už niekoľko rokov a pravidelne tie Vianoce sú hlavná ich sezóna, kedy majú krásne, veľmi silno emočné spoty. Fakt, že keď sa vám toto páčilo tak, a nepoznáte ich, tak choďte si to popozerať, lebo fakt, že to je akože reklamný masterpiece. A toto je ich market share a tí, čo ste povedali, že by ste tam nešli nakupovať na základe tej reklamy, tak môžete vidieť, jak im vlastne market share z 23%, ktorý mali v roku 2010, vystrelil na cca 30%, ktorý mali v roku 2016. A tuto vidíte tie skoky, ktoré tam vždycky prišli na konci roka, keď oni spustili podobné vianočné, veľmi silné, krásne spoty. Teraz, ako kebyže ste porodcovia EFI, tak poviete, že oni tam dali viacej prachov. Tuto môžeme vidieť, to si povieme na ďalšom slajde. Ale čo bolo zaujímavé, že tuto, kde začali túto stratégiu, silnú emočnú, že to bol rok. Boha. No ja som hovoril, že tie vtipy nejak prídu same. Takže začalo tam chodiť o 26% ľudí viacej. Ale čo bolo zaujímavé, tak tí ľudia míňali viacej peňazí. To znamená, že tam nie len, že prišlo viac ľudí, ale tých viac ľudí tam minulo aj viac peňazí. Kvôli čomu? Kvôli emočnému bondingu so značkou. Oni videli tie televízne spoty, ktoré ich tak chytili za tie srdiečka, že tam išli. Potom, keď už tam boli, tak chytili tie peňaženky a zaplatili tam viacej peňazí. A ako ste videli ten kontinuálny rast, tak oni to robili každoročne. A bolo to presne o tom, že oni chytili tú emóciu na začiatku a potom ich zalúpovali a točili ich v tom lúpe každý rok a robia to tak furt. Od roku 2012 do 2015 teraz nárast na tých 33% predajov, market share na tých nejakých 30% a ROI, čo je return of investment, tak oni získali za jednu libru, ktoré praskli do marketingu, 8 libier naspäť. Na základe toho, že trafili tú emóciu a vedeli to, zauzli toho tých nakupujúcich ľudí. A čo bolo super, tak oni spravili akože vyslovene, že rituál a celý svet, alebo teda ten marketingový aj ten britský, sa teší na to, keď prídu Vianoce, lebo a oni launchnú tú svoju novú vianočnú kampaň a oni sú že výborné. A tuto môžete vidieť aj, že ceny za zhliadnutie, tým, že to dobre trafili na začiatku tú emóciu a zalupovali to, tak oni reálne, že za to videnie platí, že menej a menej. A lepšie sa to šíri a šeruje. A zase nejaké grafy, lebo čím viac grafov, tým väčšia pravda. A pozrite ďalší. Dobre. Takže to bola jedna akože vec, ktorá
Jasné, že v tom digitále bola a je, pretože tieto spoty, oni sú síce že pre telku, ale jasné, že v tom online sa šíria oveľa, oveľa viacej. Tam ste videli ten pokles tých cen za videnie. A ďalšie jedný z tém, ktorú už Robert dobre naznačil, a ja som tam ten Ariel tiež chcel dať, našťastie som ho tam nedal, ale mám tu iné kejsky o brand purpose. Ako Robert naznačil, žijeme v dobe, kedy ľudia vyžadujú, aby značky boli že uvedomelé a sociálne zodpovedné. Podľa nejakých prieskumov od Nielsenu, vidíte, mám tam aj prieskum 2014, 55 Global Online Customers povedalo, že majú väčšiu ochotu míňať peniaze u značiek, ktoré sú pozitívne naklonené alebo odhodlané robiť pozitívnu sociálnu a nejakú životné prostredie, akože že zmenu a ten impact. Preto zrazu zmrzliny, ktoré majú nejaký životný názor, ako napríklad Ben & Jerry's odjak živa od svojho vzniku bojuje za práva akoby menšín a gejov, lesbičiek a tak ďalej, tých genderových vecí, oni zrazu sa im akože že darí, že viacej. A teraz, že prečo? Bývalý šéf marketingu v Procter & Gamble vo svojej knižke napísal, že purpose driven, to znamená, že značky, ktoré vznikli nie kvôli tomu, aby zarábali peniaze, ale aby kvôli tomu, aby robili nejaké dobro, napríklad Dove za skutočnú krásu, Ben & Jerry's, vlastne ten gender, či pardon, tie menšiny, tie orientačné, či ak sa to volá, rastú dvakrát rýchlejšie v rámci ich portfólia ako značky, ktoré zmysel nemajú. Predstavte si to, že máte dve jahodové zmrzliny, jedna bojuje za práva za menšín a druhá iba za to, že je proste jahodová. A tá, čo bojuje za práva menšín, rastie dvakrát rýchlejšie. Však to je, akože, však to je super. A je to zodpovedné, a je to správne. Havas v Media Study hovoril, že prečo to tak je. Je to kvôli tomu, že keď niečo zdieľa moje hodnoty, alebo ja si myslím, že to bojuje za správnu vec a ja som ten spotrebiteľ, znižuje tú moju cenovú senzibilitu. To znamená, som ochotný zaplatiť proste, že viacej za produkty a služby, ktoré sú uvedomelé. A čo je zaujímavé, 8 z 10 spotrebiteľov verí, že komerčné subjekty a komerčné značky sú za spoločenskú situáciu rovnako zodpovedné ako vláda. Že fakt, že pre mňa je to mindfuck, že vláda a tí, akože tí, čo majú o všetkom rozhodovať, 8 z 10 ľudí si myslí, že aj tie značky, aj tí marketéri sú vlastne že zodpovední za to, ako sa tu máme, čo sa deje na našej planete a tak ďalej. A zase nejaký graf, 300% nárast, purpose-driven ads v najlepšom rebríčku tých reklam. To znamená, že ono, jak ten, na začiatok, že chcem si kúpiť prací prášok, ktorý prášok asi najlepšie pere, aha, túto nejaký, tak už to, ten mindset na začiatku začalo ovplyvňovať, za aké hodnoty bojuje ten prášok. Kampaň, pustíme si, snad to nežubem, ide. Like a girl as an insult. I think it definitely drops their self-confidence.
and really puts them down because during that time they're already trying to figure themselves out. And when somebody says you hit like a girl, it's like, well, what does that mean? Because they think they're a strong person. It's kind of like telling them that they're weak and they're not as good as them. And what advice do you have to young girls who are told they run like a girl, kick like a girl, hit like a girl, swim like a girl? Keep doing it because it's working. Somebody else says that running like a girl or kicking like a girl or shooting like a girl is something that you shouldn't be doing, that's their problem. Because if you're still scoring and you're still getting to the ball on time and you're still being first, you're doing it right. It doesn't matter what they say. I mean, yes, I kick like a girl and I swim like a girl and I walk like a girl and I wake up in the morning like a girl because I am a girl. And that's not something that I should be ashamed of. So I'm going to do it anyway. That's what they should do. If I asked you to run like a girl now, would you do it differently? I would run like myself. Why can't my like a girl also be win the race? Super, že? Aj dúfam, že aj vy si na budúce kúpite vložky Always, tak ako ja, keď na budúce si pôjdem kúpať vložky. A prečo to je super? A súvisí to s tým, čo hovoril Robert. Tá značka otvorila tému, ktorá bola veľmi relevantná pre ich svet a pre súčasné nastavenie spoločnosti. Ako využili digitálne kanály je to, že otvorili tú tému v online-ovom videu, ktoré reálne rozdistribuovali do nejakých médií, hneď sa toho chytil klasický press, všetci to šerovali a tak ďalej. Dokopy to malo viac ako 90 miliónov videní zo 150 krajín. Takže akože ten online bol na začiatku toho. Okrem toho, že tam bol nejaký ten hashtag a tak ďalej, bola tam výzva, že ďalší ľudia, ďalšie dievčatá sa mohli do toho boja za to, aby neboli tak diskriminované a tak si ten svet z nich nerobil tak srandu, sa mohli nejak zapojiť. Takže znovu tam ten online pri tej aktivačnej fáze bol že veľmi, veľmi dôležitý a ten hashtag fungoval. A teraz, že ako to zmenilo názory tej značky alebo o tej značke, alebo ako, čo to vlastne vybudovalo tej značke? Brand preference, to je taká tá klasická vec. Chcem si kúpiť nejakú značku, to sa na začiatku tak nejak merá. A potom je tam purchase intent, to znamená, som náchylnejší si tú značku kúpiť tak, ako som bol predtým, 50% náraz v targete, to znamená, tak ako ja, tak aj vy, 50% z nás, akože radšej si kúpime tie vložky. A potom tam bolo aj to, že to video zmenilo nadstavenie v hlavách tých ľudí, tej cieľovky. Takže ako môžete budovať tie značky vďaka digitálu? Takže chytíte tú tému, spravíte z toho, že super cool, akože remeselne, že ďalší že masterpiece pre mňa, a bude to dávať nejaký zmysel a bude to fungovať v rámci toho, tej aktivačnej fáze, že chcete sa do toho movementu zapojiť. Takže to bol ten nejaký že brand purpose. A ďalší brand purpose, to ja som nevedel, že čo. A tých možností, čo môžete spraviť, je, že strašne veľa a ako Robert fakt hovoril, že je to veľmi moderné a veľmi aktuálne. A ďalšia nejaká, že ukážka toho, ako to môže byť spravené. This is where life starts. We owe every single breath to the oceans. Our oceans give us life. What will we give back? To make strides for change. It's time to run for the oceans. Ako som hovoril na začiatku, že značka je to, čo ľudia si o vás myslia naprieč celou vašou komunikáciou alebo všetkým, čo robíte. Kebyže spraví Adidas také pekné video o tom, že životné prostredie, blablabla, tak akože OK, neviem prečo o tom hovoria, ďalej to neriešim. Ale oni spravili normálne, že edíciu tenisiek, ktorá bola spravená tá technológia z odpadu,
z plastov, ktoré oni vylovili z oceánu a podporili nejaké ďalšie akoby organizácie, ktoré sa zaoberajú tým, akoby, aby sa vyčistili tie oceány. A takto nejak to vyzeralo. Tá niťka, tá tmavšia je naozaj, že z bordelu, ktorý oni vyťahli zo svetových oceánov. A okrem toho spravili z toho normálne, že vízu. Spravili akože dokument o tom, ako je tá Pearl, tá nadácia, alebo ako sa to hnutie, ktoré loví ten bordel, tie siete, tie sáčky, tie plasty z toho oceánu, tak oni spravili taký, že až dokumentaristický štýl o tom, to je nový touchpoint. Nepredávam tenisky, predávam tenisky, ktoré pomáhajú planéte a spravím o tom dokument. A ďalší touchpoint bol, že keď ste išli na ich web, mohli ste sa do newslettera pripojiť, nie také, že prvoplánové, že získate 50% zľavu a info o ďalšej kolekcii, ale vy ste sa išli prihlásiť za budúcnosť a keď ste sa tam prihlásili, tak ste tú Eco Innovation získavali akože priamo už do svojho mailu, ako sa im darí čistiť, čo ďalej robia a tak ďalej. Vytvorili si nový touchpoint, ďalší touchpoint, ktorý bol strašne dobro akože že predajný. Okrem toho spravili nielen tie prvé tenisky, ale celé kolekcie, ktoré už neboli len pre bežcov, ale aj normálne, že klasika lifestyleové. A čo je super, že oni reálne že predali 1 000 000 tenisiek minulý rok, ktoré boli vyrobené z toho bordelu, čo bol v oceánoch. A čo je fajn, tak oni vlastne pokračujú s touto technológiou ďalej. Začali si toho robiť normálne, že futbalové dresy najväčších klubov na svete, ktoré Adidas sponzoruje a tak ďalej. Oni zrazu nepredávajú len obyčajné tenisky, ale tenisky, ktoré dávajú zmysel a vďaka tomu trafili nielen tému, ale vytvorili si obrovské množstvo tých touchpointov s nami akože so zákazníkmi. A áno, môžete si povedať, že to sú také tie veľké veci. Toto som chcel povedať až po tejto etape, toto je ešte ďalšia veľká vec. Pardon, jedna vec, čo je super pri tom zalupovaní, to znamená, že keď už si kúpim tie tenisky napríklad a tá značka chce, aby som si ich kúpil ešte jedny. A toto je vlastne case study, na ktorej to McKinsey, keď vyšli hentu, vymysleli tieto kolečka, tak na tom toto ukazovali, je vlastne, že Nike a Nike Plus. Nike ako klasická bota vymyslela spôsob trackovania tak, aby ste tam mali tie základné veci ako tempo, kilometre, mapy a tak ďalej. Tak toto vyzeralo v roku 2008, myslím, alebo 2006. Tak tu už cítite ten progres a takto nejak to vyzerá. Teraz už sú to vlastne iba klasické Apple Watches, nemusíte si nič dávať do tenisky a tak ďalej. Ale čo je dôležité, tak ja si kúpim tie tenisky, povedzme, že tieto, a už mi tam dostane v tej krabici info, že hej, máme tú apku, vďaka ktorej si môžeš trackovať svoj progres, máš tam nejaký sociálny rozmer, lebo sú tam tvoji kamoši, s ktorými môžeš behávať a tak ďalej. A teraz ja ako nejaký začínajúci bežec zrazu pravidelne chodím a synchronizujem si tie hodinky od Nike, vidím tam tie svoje kilometre, vidím tam, koľko behajú tí moji kamoši, môžem sa tam s nimi pretekať a tak ďalej. A zrazu, už vlastne keď si pôjdem kúpiť ďalšie tenisky Nike, tak už mám tuto nabehaných 5000 kilometrov, mám tam strašne takú tú bežeckú históriu a asi si tie Adidasky pôjdem kúpiť ťažšie. Okrem toho, keď ja mám nabehaných napríklad nejakých 5000 kilometrov, tak mi tam otvárajú nejaký membership, prémiové experiences. To znamená, že mi navrhujú nejaké skupinové behy, špeciálne možnosti testovania najnovších kolekcií, ktoré sa konajú niekde len limitované a tak ďalej. A okrem toho, už zrazu to není, že iba teniska, ktorú predávajú, ale už sú to apky, ktoré vám radia, ako behať, nejaké lifestyleové srandy a potom už aj nejaké workouty a tak ďalej. Vytvorili celý vesmír nových touchpointov, tak aby vám mohli predať tenisky. Jasné, musíš. Jasné. Ja s tým vôbec nič nemám, my sme to nerobili. Nie, to je len super case. No jasné, ani tie predtým veci, ani ten John Lewis mi nerobili. Ja neviem, vôbec nie. To sú iba, že super veci, ktoré... Ježiš Mária, no to asi každý, kto robí v reklame, by rád robil asi tie veci na takejto úrovni. Keď to niekto robí v reklame, tak kľudne povedz si, že nie, ale akože to je asi ten ultimátny sen. A toto je akože pri ukážka toho, ako sa to robí akože vo veľkom a správne. Hej, ale to sú také rozmery, ktoré na Slovensku asi môžu neaplikujeme.
tam postupne dojdeme aj k takým jednoduchším, ktoré sa dajú aplikovať aj u nás. Ale áno, výborná otázka, to ma nenapadlo. Nerobím to, žiaľ Bohu, toto. Jasné, a mali aj ďalšie apky, pardon, ja sa chvíľku sa do toho dostanem. A tu už sme niekde ďalej a jasné, Netflix, ten tiež my nerobíme, ale je to úplne super. A toto sú, keď už sme vo fázi advocate, ten dôležitosť tam je strašne veľká toho consumer experience a toho on-demand obsahu. Predstavte si Spotify, predstavte si Netflix, čokoľvek, čo jedným klikom si môžete pustiť, kúpiť nové. Napríklad Netflix, asi však Netflix poznáte, nie? Ruky hore, ktorí že ho začali pozerať a neprestali pozerať. Akože nesvičli na jednu platformu. Super. A prečo? Lebo majú geniálne UX-ko. Prídete tam a hneď vidíte, čo ste pozerali naposledy, kde sú nejaké ďalšie možnosti pozerania seriálov, ktoré sa vám páčia a tak ďalej a tak ďalej. To UX-ko a ten obsah, ktorý oni majú, nás uzavreli akože tuto. Ja keď som začal Netflix pozerať, tak som fakt, že už prestal stiahovať z torrentov a tak ďalej, už pomaly, že idem toto kolečko a to plus minus, že väčšina z nás. Však oni nás tuto zamkli tým, že majú dobrý produkt, ktorý stojí na dobrom UX-ku a videu, alebo teda tom obsahu, ktorý máme, že na jeden klik on demand. A to je super príklad ďalší toho. A tu to je, áno, graf musí byť za každým. Oni rastú furt. A oni rastú tak strašne, že ich CEO mal vyjadrenie, že ich najväčší nepriateľ a konkurent je spánok. Predstavte si, že jak silný produkt musíte mať, že si dovolíte tvrdiť oficiálne a verejne, že náš najväčší nepriateľ je spánok. A spať je základná ľudská potreba. Však to je peklo. A ďalšia vec, a to súvisí s tou Maslovou pyramidou, to je tam dole. Customer service, jednoduchá vec, žiaľ Bohu, tie sme ju nerobili my, ale neviem, či poznáte leteckú spoločnosť KLM. KLM je letecká spoločnosť, ktorá je známa tým, že majú že najkvalitnejší zákaznícky servis a prozákaznícky prístup akože že na svete a vychádzajú a vyhrávajú s tým úplne že bomby. A toto je, že jedna z takých drobností, ktoré oni bežne robia a dá sa spraviť aj u nás, keď môžete lokálna značka. A predstavte si, že kúpujete si letenku a na záver, keď už vlastne máte tú kúpu za sebou, tak vám tam vyskočí jednoduché okno, že chcete dostávať updaty cez Messenger, kúpujete si letenky. Ono, klasický proces je, že vám príde nejaké sprosté PDF-ko do mailu, a potom možno niečo, že čo si viete stiahnuť, že keď máte iPhone a podobné veci. A oni sa vás pýtajú, že chcete dostať updaty do Messengeru? A Messenger má každý z nás, však Messenger je Messenger. A teraz vy to potvrdíte, lebo však jasne chcem, však budem mať updaty priamo po ruke a bude to celé tak akože user-friendly. A vám začnú chodiť všetky informácie, ktoré sa týkajú vášho letu, priamo do platformy, ktorú máte vo svojom telefóne, do toho Messengeru. Gate je otvorený, hento je číslo, vtedy to letí, pozor prúser, trochu to mešká, neviem čo. Všetky dôležité informácie, ktoré potrebujete na to, aby ste leteli to leteckou spoločnosťou, máte v Messengeri. Veľmi jednoduchá user experience, featureka, ktorý akože ten bot sa dá nakodiť a nestojí to ani veľa peňazí. A ono to zlepší presne zase tento loop. A áno, upselling data. Kebyže nehovoríme o datách, tak to nie je ani digitál. A toto je už, akože nerobili sme to my, ale je to tiež doable na Slovensku. Alebo nech máte hocičo. A ja sa snažím nejakým spôsobom športovať. A raz za čas si potrebujem kúpiť také tie veci, ako sú omega-3 kyseliny a dobre arašidové maslo. A raz som si to kúpil cez myprotein.com alebo niečo také. Lebo mali dobré ceny a mali fajn recenzie. A toto bol môj prvý nákup, ktorý som spravil. Tie omega-3 kyseliny, tam bolo 90 tablet, to znamená, že máte si dať cca jednu denne, to znamená, že za 90 dní sa vám tie tablety minú. Za 85 dní mi prišiel takýto ďalší newsletter, zľava do 50% na 50 bestsellerov. Keď som na to klikol, jasné, že tam bolo to moje arašidové maslo a jasné, že tam boli tie omega-3 kyseliny a mal som tam správnu ponuku, správny čas so správnym, akože tou messageou, zľava. A potom mi už začali chodiť, samozrejme pri tej zľave som si kúpil
protein pancake mix. A jasné, že sa mi minul, pretože asi cca za 2 týždne, to je tá životnosť toho produktu, keď toho jete tak, ako je zhruba na obale. A potom ma začali naháňať akoby na Facebookoch a všade ďalej, že kúpte si znovu ďalšiu tú zmes na tie palacinky. Akože boli v pohode, ale nekúpil som si ich. Ale to, čo sa snažím povedať, je, že keď ultimátny cieľ je zalúpovať a nemáte taký sofistikovaný produkt, ako je napríklad Netflix, tak si viete vyrátať cca životný cyklus toho produktu, kedy sa tomu zákazníkovi to asi bude nejakým spôsobom vyňať a viete mu dať nejakú jednoduchú, motivujúcu ponuku, ktorá bude len pre tých, ktorí už toto kúpili. To znamená, že nemusíte to dávať každému, dáte to tým, ktorí majú vzťah s vašou značkou a ten nejaký servis alebo ten vzťah toto akože minimálne u mňa vybudovalo. Jaj, no. Takže to už je asi predposledný slide. To, čo som sa snažil povedať, je akoby taký ten nejaký systém fungovania. Keď to začína, že nemusí to ísť taká tá klasická špirála, ale dôležité je myslieť akoby na tie fázy, že evaluate a potom ideálne, keď si vás už prvýkrát kúpia, tak títo majú najväčšiu pravdepodobnosť a tendenciu si vás kúpiť znovu a môžete začať budovať ten vzťah s nimi a je to oveľa efektívnejšie, tak aby vás začali byť vašimi advokátmi a potom ich zaciklíte. A tam je akože plejáda možností, čo s tým môžete robiť. Niektoré sú väčšie, niektoré sú menšie. Niektoré vyžadujú fakt, že veľa, veľa investícií a niektoré sú akože taký ten upsell a data, však to asi nie je nič zložité. Jaj, a to je všetko. Ja vám ďakujem.